Včera taká jasná, že nemôžu takýto hokej hrať každý druhý deň. A oni to hrali fíni dole za rytmu. Jaký fíni zase? Včera s tými Nemcami, že to bolo hore dole. A Nemci hrali s Fínmi? A Fero hovoril, že s nami. S nami, našimi, ale o to tých náhodí. Jak to, že však každý má rovnaký kondíciu, nemá? No, určite. Francúzi sú tam ako... Nisto oni, čo museli narukovať. Čiže my sme to ako trošku vítali, že tam hľadlo, ale bez toho úplne. No, my opäť šanci máme. Z roboty, neviem, 2-1 za tam bolo, ako Francúz pokazne stan, ale... Ale Boha! Prosto jedna ruka. Buď on nevypne zvuk, rozumie, tak kúkam, ja keď počujem toho merčaka, mne to je. Ja ho nemôžem počúvať. Je toho jedovačaka? No, nemôžem počúvať. Ale aj všetci naši, rozumieš? Ja viem, že sú oprídení tým, že hrajú naši. Takže to vyskujú, to vidia, že je trošku hráč, ale oni to vidia abnormálne. Aké boli v druhej hale? Čo to znamená, to je kremová? Áno, pozor na to, dvakrát za sebou! Kopovaná. Výborná! Niko, Petra Ráka! Dobre. Odezdávaj! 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 Dobre, nie, Poď, Miňo, nehádaj to tam. Takto to isté, pozor. Vyše. Dobrá lopta, Maro. Ja! Na Majo! Na zem! Na to! Sieť, Kaja! Poď, poď! Ej, čo ide k nemu, tak ide k nemu, že čo dáte? Ej, to musí nie hovičko, ale čo čo, viem, že je to môžem, že je to môžem, že je to môžem, že je to môžem. Nemaj dostup, to samo vod, ti sa trošku vyššie. Ja sa bol teraz dvoch, lebo sa
nebolo zavedené, ja som to riečil. Som išiel na ešte pohodne večer. Poď na Maroc! Pravilo, dobre, dobre, to je ona, Adam, nie Taňo! Ja by som ho dal hneď. Maťo, Maťo, hra! To, Lato! Ja neviem, kedy aj nebolo došiel, neviem, kedy. Čo je na večer, ako hra? Leo, nie, Leo, Tomáš, že prečo si odišiel do tretí. Vyskaj! Vyskaj. Ale zase mi nemôžeš všetko veriť. Si pre mňa dôverný, lebo na seba, tak to sa není. Jejda! V Rakúsku môže byť, čak ja neviem, čo tam robí, to neviem. Ja na kúde, že už vám zase. No, kuraj, desi. Kuraj. Podržme to tam! Sva! Jo, bavujeme, ne. Ja stopero by sa držte obyvaja. Razumte povedať, že no neviem, či dneska vyhľa rúžina. Jaj! Ešte to moje ideje. Olopci! Poďme, ešte, ešte, Ana! Poďme, Mino, poďme, poďme! Majo, poďme! Na tej zimnej príprave boli iní hráči. Aký môžu? Maťo, Maťo, Maťo! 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 Maťo
Zavar, čítal jsem teď kůza zrovna s tím onem.
Ne, a mi se ne... Roma! Mi se ne boje nas, mi ne! Dajte sa lepite. Otoca! To je tako, akože, ja sam cítil, že prskalo, že ma to palí na nohu, ale neviem, čo ma to napadlo. Pýtaj sa ťa hrúčky. Ale nie kopeme! To je taký istý pýtom. Pozor, Láčo, vážny, pozor! Pozor, Láčo, Láčo! Bože, no, bez kasteru. Jejda! Vidi se že za Pečova preboja živio. Ajde tam na pol metri. Oblaž, ej! Jedno je na mjesto! Papi, ne možda si kruku! Bez tojme, uvi! Borisko, tje se odri, lebo pripravljate vajni. Ja! Čo tam nedá z prvej? Nikto? Otáč ho, otáč ho, prvono! Ide o tudy, ide Roman! Ešte!
Dobre, Kiko. Suvaj! Leo, pozor na to, Leo! Strašne veci! Biti ti, Rajaček, ti to ovladaš. Prvo, posljedno, bolje. Se vidio na te ribe, jak ti se to krenuo. Kupac krvija bez lani bolane. Dotađo, Bori, dotađo, dotađo! Tako je. Ale! Pojmo, podaš tu! Op, ljudi! Bavi! Minjo, prikri! Ne, taški! Dobra, hod, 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 hod! Daj, dale! Ne pučaju! Ovi samo dobre, raj, raj, samo dobre, dobre! Oj! Da boli se stoška, ne možete. Ovo! Ovo! Kako tu je to cinka? Milone, Milone! Však chce tu len druhý krát tento rok. No áno, ale... Není záloha, není vôbec. Čau, ja točím o Vajnoru. Ja ten oný samočí, ja sa volal... Jo, čau. OK, čau. Kamil chýba. Morí! Černá pedla s burzami, keď tu není už. No, ináč. Tomáš, predlom tu! Tomáš! Včera sa ho tuši videli, pomôže, počera ho chodí. Evo, ale možno, no, možno si svetlo. Náču, náču, káži. Ja ho ale malo sa dalo, bez na tom tam uploval, vidíš. No, no, tam už sa si boli. Afro-Vajnora. Jo, to už hráčo prevez! Vidíte ho tam vlátne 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 Opravuj! Dobre. Nedaj ti, dobre, druhá ide. Výborně. Nesám na podrobu.
Pojď!
No, 30. minúta, 0-0, strašne sa mal že to vlastne načo. Ešte sme... Ale dojdi, lebo nemáme koho počúvať. Sme sa hovorili na bráv. Minulý západ na celý metr, ktorý brájmu, a teda počne nejšie. Ne, ne, ne. Ale žal, zálohané, to ne. Ústav s pozdravujem, sedí v záhrade, nohy mám na hore a strieček v ruke. Proti nemi zapračuješ, že sa pohľadu. Ľudí, ven tam je sám, to je opäť to dospedú, ale ja hrajem to, čo to je to. Maťo! Neviem, čo zase, ale to je to. Ale čak to je v pohode. Nevedí to niekde, čo zase. Kudáš to, že to je nejaká, ale úplný. On! Dostal červenú červenú. A ešte niekto od nás dostal zapečený. Aj ten Klimek. Ja som že nejako zase nejako môžem za to natúval. Brmi! Dobre, príkli sa! Pau, vedadu! Ja sem našel nefajt!
Petrovúško! Všetci sú tam kúkať schovali. Áno, skončili sa, boja sa. Ale ja som si taký sadol, a že ten Duša nedošiel. Ahoj. Či som ten napáčil. Pol hodiny po vás kričí. No, to nevymýšľam. No nevymýšľam. Musia ísť leté hodiny. A my len sme tu sedeli, je tak? No. Bilo pozorná, zdravotná, zdravotná,
Vydýchaj! Do tej ramy po tej výši, to je dobré. Zápas Dobro, dobro, dobro.
dve prašky. Ale kde je to, kde mi dáš oči? Halo. Je to normálne špíkol, ty. Ale som ti, ale som ti. Hej! Ale máme strelu jednu. No. No. Thank you.
Pođe tam do nutra, samo! Do nutra, ko! Kam zaistite? Čo si hovoríš, že to ťa potom zbadáte, čo? Dešu potrebujem, ja som otáčam. Ja otáčaš, tá, áno. Prispôsobíte si také... Chcel by som to vedieť, aký to... Ak ten prvý chce to... Ešte... Ešte... Potom už to je akože otáčam. To není zlý nápad ináč, ako... Bo som hovoril ešte... Áno. Ale niekedy, keď sa prejdem, že tak ja... Že je tiež ako... Vám také vysokovanie raz... Potom už to chce vysokovanie, čo nemáme nikto povedať. Práve sa čudujem, že čo tam robá. Ale je trovan!
musel som si dať naspäť dole. Ako? Ale čo je to? To je šíba, ako to je nemocné. Čo bylo? Čo sa to bylo prekruté? Že ešte stále máte relácie. Naposledy som tu bol prvý svatý na osma. Musím im povedať, že to je opakované. Ale vieš, akože... Stúpa. Je to zaujímavé, by som povedal. Áno, to je zaujímavé. Maťo! Maťo, teraz! Jasné, úplná vyžerujúcia. Prvý! Maťo, kok na bránu! To bol kok robota toho vienca. Ktorý som už niečo... Čo som zatočil, že ja hovať. On tam bol, nevím. Také informácie. Také rozetré bolo. Svoje sa hovide. Áno, áno. Ja som tu bol. Kotlár! A idú
šlapi, to je meška. Však tu mali aj 6-7 rokov. Ečko, rozumie, zrovna. A sami mladí. Že majú to Vaďko, ale do toho! Češi je tam, ale že to je dneska niečo do Češi. Áno, áno. No.
No. Sme zelení, hrajeme, makáme ešte. Na to som im, že... Ale už si tam mal Dobrý hol by sa vracal. Ja som pri tom blízko. Čo je ono, pekne. Ja to je to,
Dobro.
Otiko! Ljudo, skori! Imate Leo! Aleš, lud! Borme za redi, borme se, borme me kuru! Mirovna me! Je to potom, dá to potom po nekom, ale je normálně.
A kam len? Nie, škoda. Ale ešte ich
Dobre, stále chalani. Otravujeme ich. Dobre. Ja, ja, ja. Ak si myslel, ak si to tak myslel.
Ale však áno, je tam 4,80 tam to áno, to je Thank you.